Bolo to tuším v decembri na vodnom diele, keď prišla za mnou Peťo Ondráš a pýta sa ma: počuj, nepôjdeš solo do rán? Hovorím mu: však ale to sa nedá. On povedal, že ale debatoval som s organizátorom a už som prihlásený. Nie je to zlý nápad, ale program na rok už bol nejakým spôsobom pripravený, tak som ani nič neslúbil, ani som sa nad tým v tej chvíli nejako extrémne nepozastavoval. No ale začalo mi to hlodať niekde v hlave a prišiel čas a ja som asi vo februári napísal Dušanovi, že sa mi dostalo zo zákulisia takých informácií, že by sa dalo bežať solo do rán. Na to mi napísal, že áno, že tento rok to skúsia. Že tam niekde bol začiatok tohto príbehu, ktorý mal koniec 14. júna na Rybnom námestí v Bratislave. Nebolo to také jednoduché, pretože ja som to bral viac menej ako samozrejmosť, že si rýchlo dám nejaký tým supportérov, ktorí sa o mňa postarajú a prebehnem 533 km na šupu bez problémov a bude to niečo podobné ako je od Tatier k Dunaju, väčšina po ceste a tak ďalej. Budem úprimný, nejako extrémne som neštudoval tú trať, len som vedel, že to ide severnou časťou Slovenska, možno tou krajšou, ale že tam nájdem viac ako 50% trailu, celkom slušné kopce, tak to som si nejako v tej chvíli neuvedomil. Plynul čas a ja som ten rok 2026 začal celkom intenzívne. Vo februári som si urobil osobný rekord na 100 km, keď som prudko stlačil čas pod 8 hodín. Na to ďalšia stovka z Košic do Miškolca, kde som skončil druhý. Zase 110 km pod 10 hodín. Do toho majstrovstva sveta na 48 hodín, ďalších 278 km. A môj taký prvý test, ktorý som si nakreslil v plánoch, bol 6-dňové preteky v Čechách, Czech Ultra Festival. A tam som si hovoril, že vyskúšam, aké to je bežať 6 dní. A ako vlastne celý tento príbeh Granu môže vypáliť. Chvíľu sme debatovali v kruhu vlastne všetkých zúčastnených 5 alebo prihlásených 5 solobežcov, aké budú pravidlá, keďže na začiatku nám bolo tak nejakým spôsobom predostreté, že by bolo fajn štartovať naraz, dobehnúť naraz. A návrh bol, že štartujte v štvrtok ráno, čakáme vás v cieli v nedeľu na obed. Keď som si to zrátal, tak to vychádzalo 150 km na každý deň a na ten posledný štvrtý ešte 80. A už vtedy mi to tak nejako hlodalo v hlave, že to nie je celkom sranda. A v kombinácii s tým prevýšením a s tým, že toto je pretek z bodu A do bodu B a nie na nejakom okruhu, kde sa pravidelne môžete niekde zastaviť alebo riešiť nejaké poveternostné rozmary počasia, že to nemusí byť celkom sranda. Peťo Ondráš spracoval zaujímavý Excel ako konzultant SAPu, úplne špičkový, kde napočítal priemerné prestávky a počítal s nejakým tempom, ktoré by sa dosahovalo. A jemu to v tom Exceli vyšlo. Stále som mal ale pocit, že je to príliš optimistické. A ten môj 6-dňový pretek v Konstantinových Lázniach ma len utvrdil v tom, že áno, je to ťažko optimistické, každý deň 150 km. Ak sa hocičo stane, v podstate nereálne to ukončiť. A keďže cieľom aj organizátorov aj nás bolo dobehnúť do cieľa, tak sme rozprúdili tú diskusiu o tom, či by sme neštartovali radšej v stredu ako štvrtok.
a dali tomu ako keby deň navyše. Čo tiež nie je maličko, pretože ak si zoberieme, že denne by to bolo nejakých 120 km, tak na tú poslednú nedeľu ostávalo 50 km, čo bolo celkom rozumné, keďže sa očakávalo, že na obed by sme mali byť v Bratislave. Slovo dalo slovo, pouzatvárali sa všetky pravidlá, jasne sa dohodlo, všetci štartujete v stredu ráno o 8 z Košíc, ale keďže potrebujeme, aby ste boli v Bratislave všetci na 12, tak vy budete pretekať len po poslednú odovzdávku, to znamená bod 48, Bratislava Vlčie hrdlo, bufet K3. Tam sa preteky pre vás viac menej skončia a ten posledný úsek zabehnete už len tak, aby ste pribehli do cieľa medzi 12. a 3. Myslím si, že všetci sme to akceptovali. No a nastal čas už potom len sa nejakým spôsobom finálne pripraviť na ten deň, ktorým sa stal 10. jún 2026. Tak ako som hovoril, myslel som si, že nebude problém so supportom, ale ukázalo sa, že moje prvotné plány zlyhávali, až ma napadla možno najskostnejšia myšlienka, určite najskostnejšia, ako sa ukázalo v cieli, pretože to bolo to najlepšie rozhodnutie, ktoré som urobil. Oslovil som Tima, môjho syna, ktorý sa zhostil tej úlohy úplne špičkovo a podujal sa vyhovieť mojim potrebám v roli supportéra počas celého preteku. Na začiatku sme sa pohrávali s myšlienkou požičať si karavan, aby bola nejaká miera komfortu, ale potom som tak nejako usúdil, že urobme z toho pretek, ktorý bude trošku viac pretekom ultrabežeckým a nebude to o exkluzívnych domácich podmienkach. Padlo rozhodnutie ísť len s klasickou dodávkou, ktorá je upravená na to, aby sme v nej dokázali dvaja prespať. Okrem toho, že som riešil samotnú tráť a samotný pretek, tak na 6-dňových pretekoch som mal dostatok času rozmýšľať aj nad nejakým hĺbším významom toho prebehnutia Slovenska. A prišlo mi ako veľmi zaujímavé a vhodné prepojiť môj výkon zase s aktivitami nadácie Adely, s ktorou spolupracujeme ako Slovak Man Triathlon. Už 2 roky vlastne Slovak Man Triathlon spolupracuje s nadáciou Adely a organizujeme Hope Run v Piešťanoch. A tam je to nosné motto tej našej spolupráce: bežíme, aby iní mohli kráčať. Pre mňa toto motto začalo mať veľmi hlbokú myšlienku a možno ešte o to hlbšiu, keď neviem, či to už bolo týždeň pred pretekom, sme spolu s týmom boli v nadácii v Piešťanoch pripravovať nejaký spot a tam som sa dozvedel o príbehu Martina Baláža, obyčajného človečika, učiteľa, ktorý bol hobbybežcom, nebral to nejako smrteľne vážne, ale beh ho bavil. Postupne si nejakým spôsobom navyšoval vzdialenosti, až sa približoval k maratónu a osud to chcel tak, že z večera do rána po mozgovej príhode ostal imobilný a práve Centrum Adely v spolupráci s nadáciou Adely postupne rieši jeho návrat do bežného života. Poďme ale k samotnému prebehnutiu Slovenska, ktoré začalo v útorok v Leviciach u mňa doma, kde sme spolu s týmom nabalili auto
pripravili všetko, čo bolo treba. Do chladničky dali pitie, studené, teplé, dali dokopy ošatenie na tieto dni, urobili ako keby spací vágon z dodávky a po obede sa vybrali do Košíc, aby sme sa pripravili na štart, ktorý bol o 8 ráno na hlavnej ulici v Košiciach. Tam sme sa o 7 stretli všetci 5, ktorí sme sa podujali túto trať absolvovať. To znamená Peťo Ondráš, Miro Tyrala, Slavka a Slavo Dobakovi, ktorí tiež mali mimochodom svoj nadačný projekt alebo projekt darovania krvi v Liptovskom Mikuláši. No, od tej chvíle to bolo viac menej trošku o športe a možno trošku aj o pretekaní, aj keď ja som mal stále na pozadí, že pre mňa toto nie sú preteky, že pre mňa je toto dobrodružstvo a pre mňa nie je cieľom cieľ, ale cieľom je cesta. To znamená, celých 530 km som bral ako priestor na to opäť spoznať, obnoviť si spomienky na rôzne kúty Slovenska, ktorými táto trať prechádza. Ako to už býva, zahralo sa s nami počasie, ani náhodou nebolo ideálne a viac menej sa vystriedalo absolútne všetko, čo sa len vystriedať mohlo. To znamená od búrok s bleskami cez klasický dážď až po totálne spárno a neznesiteľné teplo. A hádam chýbal iba sneh, čo by ma už teda bolo dosť veľmi prekvapilo, aj keď v Tatrach to mohlo vyzerať všelijako. Stanovil som si nejaký farplán, ktorý spočíval v tom, že denne odbehnem 130 km, čo by znamenalo, že do cieľa by som sa relatívne vedel dostať už v sobotu večer. Malo to svoj význam, pretože ten charitatívny cieľ som podmienil ako keby verejnou zbierkou, kde o výške príspevku rozhodoval môj celkový dosiahnutý čas. A ten najvyšší príspevok od tých dárcov by bol v prípade, že by sa mi podarilo celú trať absolvovať pod 85 hodín, čo by znamenalo byť v cieli o 8 hodine v sobotu večer. No, ako som hovoril, počasie sa s nami zahralo a v konečnom dôsledku ani zďaleka sme nenaháňali ten najoptimistickejší cieľ, ale snažili sa urobiť čo najviac preto, aby sme aspoň o niečo znásobili tú sumu peňazí, ktorú prisľúbili jednotliví darcovia. Od začiatku preteku Peťo Ondráš bol nejakým hnacím motorom tej našej dvojice, keďže sme sa od ďalších troch solobežcov odtrhli a mali ako keby svoj režim toho preteku. Samozrejme hovorím dvojice, ale dvojice v ponímaní, že boli sme dvaja, ktorí sme spoločne prišli do cieľa, ale celých 525 km bežal každý sám, každý v svojom režime a v svojom móde. Občas sme sa stretli na niektorom z občerstvovacích bodov, kde nás čakali naši supportéri, prehodili pár slov, požartovali, zasmiali sa a riešili, čo bude ďalej, čo nás čaká a ako kto vníma aktuálnu situáciu. Slovensko je krásne, to si treba uznať a myslím si, že sme za tie 4 dní mali dostatok priestoru a možností kochať sa jeho krásami. Organizátori vybrali trať, ktorá je fakt pekná a či už sa hovorí o horách, ktorými sme prebehli, alebo o mestách, cez ktoré trať de Ránu vedie.
Slovensko je krásne a doprial by som každému jednému, aby mal ten priestor prebehnúť alebo len prekráčať týchto 530 km a spoznať tieto jednotlivé zákutia. Myslím si, že nadobudol by pocit, že žije na veľmi peknom mieste na Zemi. Ale ja verím, že väčšina z nás ten pocit už má, ale určite by sa v tomto pocite veľmi silno utvrdili. Vráťme sa k preteku. Kilometre ubúdali, postupne sa striedali jednotlivé občerstvovacie stanice a miesta, kde sme prijímali pomoc od našich supportérov. Noci zo stredy na štvrtok, zo štvrtku na piatok a z piatku na sobotu som principiálne venoval regenerácii a spánku. To znamená, že zhruba medzi 10. a 11. sme išli spať a vstávali sme ráno niečo okolo 4. 5. a potom až do večera znova bežali. Až teda na tú poslednú noc zo soboty na nedeľu, keď vstávali sme v sobotu ráno, pamätám si, že to bolo na dvakrát, pretože ostávalo nám do cieľa 170 km, čo bolo teda výrazne viac a bolo to spôsobené tým, že prvú noc nás zastihla búrka, v ktorej sa bežať nedalo a tak sme nesplnili, alebo ja som si nesplnil tú svoju kvótu 130 km a po 109 km som išiel spať a tým som získal určitú stratu. Takže čakalo nás 170 km, stal som prvýkrát a vtedy sa znova spustil dážď. Bolo, neviem, tuším 3 alebo 4/4, už si to presne nepamätám. Tak som nejako usúdil, že ešte sa mi do toho dažďa nechce. Ešte asi na hodinu som zaspal a keď dažď neutíchal a aj o 5. stále pršalo, tak som sa jednoducho rozhodol, že už nie je na čo čakať, treba ísť. Stali sme, pripravili sme sa. Môj support odišiel a ja som sa pristavil pri Peťovom karaváne. Tak nejako sme sa na seba pozreli a Peťo hovorí, že no čo, ideme do noci? Takže tých 170 km na posledný deň mi prišlo trošku veľa. Preto pri rannej debatke s Peťom, kde som pochopil, že fakt má kyselinu v žalúdku, pretože raňajkoval v bagetu a nakladal na ňu asi 10 koliečok šunky. Tak mu hovorím, že či by nebolo rozumnejšie ten deň jednoducho rozložiť a ostať v noci ešte spať. On mi ale povedal, že už tu nie sú žiadne kopce, už bežíme len dole. A mal v princípe pravdu, pretože na tom profilovom obrázku trate to od tuším Čičmian už len klesá smerom dole, ale keď si ten obrázok trošku viac zväčšíte, priblížite, tak zistíte, že ono to nejde len dole a za tých posledných 170 km ešte nastúpate cez 1000 výškových metrov. Realita bola nakoniec taká, že sme sa rozlúčili s tým, že uvidíme, ako pôjde deň. Samozrejme ešte stále pršalo, tak sme to zbehli dole do Košecí ako prvý úsek, úplne krásne v daždi, 14 km, až na nový cyklochodník, ktorý vyvolával vo mne určité pocity, o ktorých mnoho bežcov, ktorí sledujú iné preteky, ktoré sú okruhové a tak ďalej, hovorí, že sa z toho musíme jednoducho zblázniť, ak stále krúžime dookola. Tu sme nekrúžili dookola, ale viac menej sme nevideli koniec toho chodníka, pretože priamo kopíroval váh a mal dĺžku asi 50 km.
Ten deň sa začal zhruba o 10. alebo 11. vyvíjať trošku ináč ako ráno. Prestalo pršať, zmizli mraky, vyšlo slnko a začalo teda výrazne piecť. Dostal som skvostný nápad a objednal som si u Tima na obed ostrokyslú polievku a chrumkavú kačicu. Pozrel sa na mňa, to vážne? To boli slova, ktoré sa zneli a hovorím, čo už dneska môžeme stratiť. Takže tuším, okolo 2:30 som si dal obed niekde za Novým Mestom. Ale tam niekde som prišiel k rozhodnutiu, že ja musím bežať ďalej. Ja nemôžem večer ísť spať, pretože mi nevidie ten môj cieľ znásobovať verejné prísľuby ľudí, ktorí chcú pomáhať. A jednoducho, ak by som prišiel neskôr ako ráno o 8:00, čo bolo automatické, tak by žiaden násobok neexistoval. Až do momentu, keď 50 km pred cieľom v Modre som ja bežal ďalej a Peťo sa rozhodol, že je tak unavený, že už jednoducho ďalej bežať nechce. Došla mi SMS-ka, že mi gratuluje, že to bolo super dobrodružstvo, ale že on ide spať a že to zajtra v pohode dobehne a že ma čaká vo Vlčom hrdle, aby sme spoločne dobehli do cieľa. Tak či onak, nad ránom, keď začalo svítať, tak ma čakal už len posledný úsek okolo letiska až do Vlčieho hrdla, kde som s veľkou radosťou videl zaparkovanú dodávku pred ňou Tima a už mi chýbalo len 10 krokov, aby som sa dotkol poslednej tabule, ktorá bola miestom, kde si vymenali štafetové kolíky členovia štafiet Berán. V tej chvíli sa skončila tá súťažná časť. OK, ide posledná etapa, poďme si to užiť. Uvidíme, či to vôbec po tej prestávke rozbehneme. Nebudem tajiť, únava sa jednoducho za tie dni nasčítala a čo to som v tých nohách cítil. Pravdou však je, že ani zďaleka som nebol tak unavený, ako som si myslel, že unavený budem. Tých 6 km ubehlo relatívne rýchlo. Do cieľa sme sa dostali asi za 40 minút. A počas nich nás povzbudzovali takmer všetci okolo idúci, či už členovia štafiet, alebo bežiaci poslední finišeri tých jednotlivých tímov. A ono to tak nejakým spôsobom gradovalo až po most SMP, kde to už viac menej celý most nám aplaudoval. A spoločne ruka v ruka sme dobehli do cieľa, kde sme si mohli povedať, že dielo sa podarilo. Či Peťo, či ja sme si splnili to, čo sme si zaumienili. A ani jeden z nás viac menej, aspoň podľa toho, čo som sa s ním rozprával, ani na minútu nepripúšťal tú možnosť, že by do cieľa nedobehol. A teraz bude určite na mieste otázka, taká tá štandardná, či to celé malo zmysel a prečo to robíte vy ultrabežci a či to je normálne a tak ďalej. Je to normálne a malo to zmysel. Keď už nič, tak určite ten vyšší, ktorý smeroval k pomoci Martinovi. Ale malo to zmysel aj pre mňa, tak ako som hovoril, za 4 dní som si oprašil množstvo spomienok z množstva miest na Slovensku, kde som strávil detstvo. A aký to malo vlastne zmysel pre mňa? Okrem toho vyššieho, ktorý smeroval k pomoci Martinovi,
to malo aj môj osobný, v tom, že som si opäť oprášil spomienky na veľa kútov Slovenska, kde som strávil čas svojho života v mladosti, kde som spoznal možno ešte niektoré zákutia, kde som ešte nebol, aj keď bolo ich asi menej. A vo finále som sa opäť utvrdil v jednej veľmi dôležitej veci, že nezáleží na víťazstve, nezáleží na výsledku, ale záleží na tom pocite, keď si v cieli podáte ruku so súperom a v očiach si navzájom prečítate, že nie cieľ bol cieľ, ale cesta. Celá cesta bola cieľom.